Kulturno-osvětové centrum v areáli Holíckého zámku bolo v stredu 27. marca dejskom 11. riadného zasadnutia zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja. Výjazdového rokovania sa zúčastnilo 29 poslancov, ktorých privítal predseda Jozef Vyskupič a za mesto Holíč aj primátor Zdenko Čambal. Rozhodli sme sa pokračovať tradícii, ktorú sme zavedli minulé volebné obdobie a rokovať vlastne na území z Kalického okresu bolo tak povediac v tých pokračovaniach po Piešťanskom, Senickom, Dunajsko-Stredskom okrese už vhodné. Čo je dôležité pri týchto výjazdových rokovaniach spomenúť je, že máme poslancov od Medera po Skalicu a je veľmi dobré, ak tu na prídu do styku vlastne aj s ľuďmi a starostami dunajsko-stredskí poslanci so skalickými alebo aj trnavskí priamo v teréne a sú nielen konfrontovaní s problémami a otázkami, ktoré sa riešia na severe regiónu, ale dokonca dokážeme spoločne ponúkať aj nejaké riešenia. Máme možnosť potom celý ten poslanecký zbor na čele so svojím županom presvedčiť tých občanov v jednotlivých regiónoch Trnavského kraja, že k čomu tá vúcka je, na čo funguje. A myslím si, že tie signály, ktoré sme vyslali, či už teraz na tomto Záhoráckom, tu v Holíči, alebo prednedávnom v Galante, či v Piešťanoch, sú jasné a že tie investície idú aj do tých regiónov. Medzi body programu krajského zastupiteľstva patrilo aj schválenie investícií do rozvojových aktivít v okrese Skalica. Dôležitým investíciám, ktoré priamo súvisia s mestom Holíč, sú rekonštrukčné práce v spojenej škole či modernizácia domova dôchodcov a domova sociálnych služieb v sume 100 000 eur. Keďže nás dimenzuje spolupráca mesta a kraja, tak podporíme aj športovú infraštruktúru, ktorú zrealizovalo mesto Holíč, ale potrebuje, aby sa tam urobila alebo dobudovala malá tribúna. Tam chceme ako kraj pomôcť. Ale musíme sa postarať aj o tých, ktorí svoje sily a prácu odovzdali v prospech nielen regiónu, ale celej spoločnosti. A bohužiaľ, keď už nie sú schopní sa postarať sami od seba a sú odkázaní na pomoc iných, tak musíme riešiť aj tie problémy v týchto zariadeniach, ktorým jednoznačne DSS-ky sú. Ďalšou významnou investíciou je plánovaná rekonštrukcia mosta cez rieku Chvojnica, ktorý je už dlhšiu dobu v havarijnom technickom stave. Statik jednoznačne už odfaje v kol jednotlivé tie mostné konštrukcie, ktoré sú v dezolátnom stave a potom musíme uvoľňovať tie prostriedky, ale treba o tom hovoriť, že do toho mostu sa dostanú veľké prostriedky, ktoré bohužiaľ nie sú vidieť. Ten problém vždy vznikne až potom, keď nedaj Pane Bože príde nejakej deštrukcii a s tým spojené aj nejakými škodami, nedaj Pane Bože tragédiami. Po Veľkej noci, čiže nie úplne pondelok, po Veľkej noci prichádza k zjednosmerneniu mosta a táto rekonštrukcia už nie je teda plánom, ale bude realitou. A tak, ako sme urobili mosty pri Chvojnici v Dubovciach, po Budinských Močidlanoch, pokračujeme aj tu a verím tomu, že tento vodný tok z hľadiska premostenia bude už opravený alebo zrekonštruovaný celý. V záujme podpory regiónu krajský poslanecký zbor schválil aj finančné prostriedky pre Skalickú nemocnicu. Momentálne rozbiehame projekt výstavby nového internisticko-neurologického pavilónu, kde sú v súčasnej fáze v príprave búracie práce. Deadline, ktorý je vlastne stanovený v rámci plánovej budovnosti, je teda jún 2026. Celková hodnota tejto investície je radovo okolo 25 miliónov eur.
príprave sú aj ďalšie projekty, ktoré sú kombináciou jednak teda externých a samozrejme interných zdrojov. Práve jednou z nich je aj, čomu sa teda nesmierne teším, komplexná rekonštrukcia gynekologicko-porodníckeho pavilónu, ktorá je samozrejme rozfázovaná, nakoľko budova ako celá nie je už celkom v tom stave, ktorý by teda zodpovedal štandardom 21. storočia, ale fázou jedna je teda tá rekonštrukcia toho porodníckeho oddelenia, alebo teda celého jedného poschodia, kde sa porodnícke oddelenie nachádza, a som naozaj nesmierne rád, že dnes zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja odsúhlasilo túto podporu výške 250 000 eur. Je to naozaj veľká pomoc pre nás a my v rámci našej nemocnice, v rámci celej skupiny AGEL naozaj venujeme nesmiernu pozornosť práve tomuto, tejto oblasti, tá oblasti pôrodníctva tak, aby u nás v Skalici tá pôrodnica naďalej fungovala a naozaj poskytovala aj tam štandardné služby.